Asi nadišiel ten správny čas. Nie pre mňa, ale pre všetkých nás. Cítim, že moja túžba má už svoj koniec, ako v tej rozprávke z detstva, kde zazvonil zvonec. Už sa neckám posunúť a myšlienky sa míňajú ako voda v pohári. Už tu nie je iskra ani úsmev na tvári, keď vyjde verš, čo ako hviezda na nebi zažiari. Možno si niekto našiel v mojich textoch kúsok seba. Možno som spôsobil žiaľ,